Finalista číslo 5 Strom života. Vrbu mal zasadiť prvý správca Prievidskej železničnej stanice Eugen Kiš v roku 1896, keď do mesta prišiel prvý vlak. Zasadená bola pri koryte Necpalského potoka a rástla na samom okraji mesta pri krčme, ktorú volali U Gregora. Vítala a vyprevádzala vlaky i ľudí, čo nimi prichádzali a odchádzali na Hornú Nitru. Bola svedkom smutných tragédií, čo sa stali na priecestí, a aj šteklivých radostí v tieni vodopádu dlhých konárov. No nebola celkom sama. V okolí sa nachádzalo niekoľko ďalších vrb. Mnohé z nich sa však už nedožili dneška. Hoci ide o rozšírený druh stromu, nepatrí k tým dlhovekým. Táto vrba nikdy nebola upravovaná a má takmer 130 rokov. V lani utrpela následkom silného vetra odlomenie jednej vetvy a bez náležitého ošetrenia iste časom podľahne skaze. Nominovali ju práve tí, ktorí sa boja o jej budúcnosť a túžia, aby tu bola čo najdlhšie.